Moje meno ste už počuli. Volám sa Marika a môj príbeh začal Pán Boh písať pred polstoročím, aj nejaký ten rok. A ja z neho vyberiem tri najdôležitejšie udalosti. Znovuzrodenie, pokánie a vyslobodenie s uzdravením. Moji rodičia boli veriaci a znovuzrodení. Mamka ešte žije. Otecko miloval mamku a bol tu pre mňa. Vždy, keď som mala nejaký problém, šla som za ním. Ocko, ocko, mám problém. Nechal prácu, sadol si a keď všetko stíchlo, povedal. No, hovor. To sme už mali nacvičené. Ak bolo potrebné, tak ma potrestal. Ak bolo treba dať veci do poriadku, musela som to urobiť. No voči tretím osobám sa postavil za mňa a môj problém vyriešil môj prospech. A sme piati súrodenci. Každé ráno sa s nami rodičia modlili a každý večer nás volávali k rodinej pobožnosti s pevom. Mamka čítavala z Biblie a otec nám veľa rozprával o Bohu. On nám rozprával o Bohu stále, hoci kedy pri práci aj tým, akým spôsobom žil. Otec sa pred nami modlil za všetko, čím sme prechádzali a ja som vnímala, že Pán Boh odpovedá na jeho modlitby viditeľným spôsobom. Vedela som, že Boh žije a komunikuje s týmto svetom. Je to majiteľ neba a zeme a sudca, ktorý má vysoké nároky na svoj ľud. S takýmto poznaním Boha som v 18 rokoch prišla do Košíc pracovať a žiť. Ďalej som navštevovala tento zbor, kde ma rodičia nosili od malička a čítavala som si Bibliu ráno a večer. Motívom pre takéto správanie bol dobrý zvyk, strach a pýcha. Bola som dobrá kresťanka. A okrem toho som mala dobrých priateľov, no v duši som mala prázdno. Pán Boh ma v tom čase začal priťahovať k sebe, ale ja som zdorovala. Môj život sa vyvíjal celkom dobre, tak na čo meniť veci? Zlom nastal v mojom živote vo veku 24 rokov, krátko po svadbe som ochorela. Lekári mi diagnostikovali neliečiteľnú chorobu, mala som chorobou zasiahnutú 100% pokožku a 100% všetkých chrupavky v organizme. Vyzerala som ako malomocný človek. Dozvedela som sa, že výzor je to najmenej. Horšie budú bolesti kĺbov, postupné tuhnutie a strata pohyblivosti. V jeden večer som bola sama doma. Zvažovala som, aké možnosti mám na kvalitný život. A vychádzalo mi to, že žiadne. Uvažovala som, že nie som dosť silná, aby som uniesla tak ťažkú chorobu. Zrazu som vnímala, že v miestnosti nie som sama. Vedela som, že sú dvere zatvorené a nik nemohol prísť. Nebála som sa, cítila som hlboký pokoj. Pochopila som, bol to Ježiš. V ten večer som dostala ponuku skúsiť to s ním riešiť. A ja som jeho ponuku prijala. Jemne ma požiadal, aby som si vzala Bibliu. A tak som to urobila a začala som si ju čítať. Moja poslušnosť mi priniesla v ten istý večer dar. Dostala som dar viery, tak veľmi potrebný pre znovuzrodenie a o 3 mesiace som sa narodila znova. Stalo sa to takto. Čítala som si Bibliu Evangelium Jána. Pane, hovorila som s ním. Stále to isté. Už štvrtýkrát čítam tie isté príbehy. Ničomu nerozumiem a všetko to je iba príkaz na príkaz a zákaz na zákaz. Prosím, urob niečo. Práve som si čítala 14. kapitolu 26. verš. No tišiteľ, Duch Svätý, ktorého Otec pošle v mojom mene, ten vás naučí všetko a pripomenie vám všetko. To by mohlo byť riešenie, povedala som si. A povedala som, Duchu Svätý, sadni si vedľa mňa a prosím, vysvetli mi, čo čítam. Prijal pozvanie. Nielen, aby si sadol vedľa mňa, ale aby zostal navždy stále so mnou.
A na druhé ráno, keď som si otvorila Bibliu, už to nebol príkaz na príkaz a zákaz na zákaz. Mala som radosť z toho, čo čítam, rozumela som tomu, bolo to moje vlastné. Zamilovala som si Bibliu a dodnes je to tak, že je to najkrajšia časť dňa, pre mňa je tá, kedy som sama s mojou Bibliou. Znovuzrodenie je také jednoduché. Moja choroba ustúpila, lekári konštatovali, že mám iba chybu krásy. Po 15 rokoch choroba udrela znovu. Zdalo sa, že prognózy lekárov sa naplnia. Začala som užívať hormonálnu liečbu, chodila som na liečenia a špeciálne terapie, bez výsledku. Opäť stav pokožky bol to najmenej, bolesti kĺbov boli neznesiteľné. Budila som sa aj v noci na bolesti a problémy spôsoboval aj hlbší nádych. Cez deň som si potrebovala niekoľkokrát ľahnúť, lebo som mala triešku z bolesti. V jeden augustový sobotný deň v roku 2006 som si vzdychla. Bože, ako budem ďalej žiť? Mala som hrozné obavy. Rozumela som ti správne? Hovoril si, že to môžem skúsiť s tebou? Ticho, ako Boží duch vie, mi pripomenul verz Matúša 6:8. Veď váš otec vie. Otec? Boh je môj otec? Vtedy som si spomenula na svojho telesného otecka. Bol tu pre mňa a vždy mal riešenie. Ak je Boh môj otec, okoľko skôr má riešenie? Prestala som užívať podpornú liečbu a počúvať konštatovania lekárov. Prosím, aby ste mi rozumeli správne. Aj dnes, keď mám zdravotný problém, idem k lekárom a užívam lieky. Ale v tejto chorobe mi lekári dali vedieť, že lekárska veda nemá pre mňa riešenie. Patrí medzi mizivé percento pacientov, ktorým akákoľvek terapia chorobu iba provokuje. Rozhodla som sa dôverovať Bohu a čakať na jeho riešenie. V tú augustovú sobotu som si čítala proroka Izaiáša 53. kapitolu 4. a 5. verš. On niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. My sme si mysleli, že je ranený, Bohom doudieraný a opovrhnutý. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti, trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. Uverila som tomu. A začali sa diať veci. Za najdôležitejšiu udalosť tohto obdobia považujem pokánie. Deň, keď som uvidela seba tak, ako ma vidí Boh. Na chvíľu som mohla zažiť hrôzu hriechu a vidieť Krista na kríži. Kto si nazval pokánie nervy drásajúca skúsenosť? Súhlasím. Od tejto chvíle som vedela, že už ďalej nechcem žiť povrchný život. Prvýkrát v živote som si uvedomila, že všetko, čo potrebujem, je jeho milosť. Prosila som o ňu. Vo veľmi krátkom čase som prežila vyslobodenie. Dôsledkom vyslobodenia bol nový, pravdivý a slobodný život od hriechu. Taký, aký som si vždy prijala. Súčasne s pokáním a vyslobodením šlo uzdravenie tela. Najprv zmizli diagnózy, ktoré sa nabalili ako posledné a nakoniec lekári konštatovali úplné uzdravenie. S novým životom prišli aj straty. Strácala som vzťahy s týmto svetom, a zároveň som pocítila túžbu po vzťahu s bratmi a sestrami, ktorým tiež Pán Boh zmenil srdce a milujú Krista. Na záver sa na chvíľu vrátim na začiatok. Krátko po znovuzrodení som si čítala proroka Jeremiáša, 29. kapitolu 11. verš. Lebo ja znám myšlienky, ktoré myslím o vás, hovorí Hospodin, myšlienky pokoja a nie zlého, aby som vám dal šťastnú budúcnosť a vaše očakávanie. Vysnívala som si vtedy šťastnú budúcnosť tu na zemi. Mnohokrát som si odvtedy čítala proroka Jeremiáša. Po všetkých udalostiach v mojom živote som si nedávno opäť čítala proroka Jeremiáša aj text o šťastnej budúcnosti. Ticho som sa opýtala. Pane, o akej budúcnosti si to hovoril? Čítala som ďalej a porozumela som. Jeremiáš 30:22. A budete mi ľudom
a ja vám budem Bohom. Cez celú históriu ľudstva sa nesie Božia túžba po nás a končí v zjavení svätého Jána. A počul som veľký hlas od trónu z neba, ktorý hovoril: Hľa, stan Boží s ľuďmi a bude bývať s nimi a oni budú jeho ľudom a on, Boh, bude s nimi a bude ich Bohom. Naozaj šťastná budúcnosť. Teším sa na stretnutie s nebeským Otcom a Pánom Ježišom Kristom. Pán Boh aj dnes robí zázraky. Uzdravuje zlých aj dobrých, veriacich aj neveriacich. Nerobí rozdiel, ale na čo by mi bolo iba zdravé telo? On mal pre mňa niečo viac. Dar večného života, vzťah s ním až navždy. Nič k tomu odo mňa nepotreboval, iba moje áno na to, čo konal on. A dočítala som sa v Biblii, že to nie je len pre mňa, je to pre všetkých. Nech je požehnaný Boh.